Poďte sa so mnou pozrieť, ako som strávila sviatok práce v práci. Ráno som priniesla balík so zápichmi a s hrubými podložkami, tak som si ho hneď odbalila. Potom ma čakalo vykladanie umývačky. Je to asi jedna z mojich najneobľúbenejších činností. No a mohla som sa pustiť do výroby koláčikov. Najskôr som dokončila torty, ktoré mali dnes odchádzať. Keďže bol týždeň poprehadzovaný, mali ste objednávky aj na štvrtok, aj na piatok, aj na sobotu, takže bol trochu iný ako ostatné týždne. No a potom som si nakrájala aj cheesecake, ktorý bol objednaný. Pomedzi to som si dala variť maliny na plnku do tartaletiek. Všetky zložky do tartaletiek, ako aj samotné tartaletky si vyrábam sama a nekupujem hotové polotovary. No a potom som sa už pustila do plnenia toriet na víkend. Tu napríklad vidíte, ako som plnila brownie čokoládovú tortu s lesným ovocím. Po naplnení toriet som sa pustila do pečenia zákuskov. Tuto som si začala piecť korpus na punčak, no a potom už sa blížil obed, takže som sa najedla a zvyšok môjho poobedného pečiaceho maratónu si budete môcť pozrieť v ďalšom videu.